Oplatí sa dnes do modernej novostavby montovať tepelné čerpadlo? To je asi otázka, ktorú si kladie každý človek, ktorý sa chystá stavať dom. A moja odpoveď je veľmi jednoduchá. Tepelné čerpadlo je dobrá vec, ak teda očakávam vysokú spotrebu. Keďže tepelné čerpadlo funguje tak, že z 1 kW elektrickej energie vie vyrobiť 3, 4, 5 kW tepelnej energie. Oplatí sa najmä tam, kde teda očakávam vysokú spotrebu, keďže jeho vstupné náklady sú celkom značné. Takisto servis do budúcna vie byť celkom drahý a ak sa niečo pokazí, tak tiež to vie byť drahé. To znamená, ak teda idem stavať dom, ktorý má povedzme 300 a viac metrov štvorcových, kde teda spotreba bude pravdepodobne väčšia, určite tepelné čerpadlo padne vhod. Avšak idem stavať dom, ktorý nemá takéto veľké rozmery, má povedzme 150-200 metrov štvorcových a viem ho odviesť správne. Správne znamená to správny projekt, správna orientácia, správne materiály a dobrý ťah na detaily tak, aby neboli zbytočné chyby na stavbách. Viem kľudne aj pri 150 alebo 200 štvorákovom dome ho postaviť tak, že ak to si prepočítam, tak tepelné čerpadlo mi vyjde ako nenavratná investícia. Chcete vedieť, ako postaviť dom práve s takouto nízkou spotrebou? Tak určite sledujte tento kanál a takisto náš web a dajte mi vedieť dole do komentárov, čo si myslíte o tejto téme vy.